sme tie vás zahrať divadlo, čo sa stalo prihodilo za pradávnych čas, čo sa vtedy v noci stalo a čo sa udialo, keď sa všetkým svetom hviezdy zjavilo. A za vám náš krátky príbeh trocha napovie. Počúvajte ma pozorne, čo vám rozpoviem. Za čas nocných vladárov sa Ježiš narodil, ktorého si Boh za svojho syna vyvolil. Aniel z neba v ruchu jasnom, v meste Nazaret oznamuje Márii, čo dnes je už celý svet. Mária si požehnaná, tak ju oslavil, teba si Boh za matku syna vyvolil. Nebo sa sklonilo k zemi a dotklo sa človeka. Anieli korišu dieťa, anieli zdraví. Zem je dnes na chvíľu sveta a plná nádej. Boh prišiel tak, ako slúbil, tíško spí na sláve sláva. Aniel Boží spieval nám, to aniel to snabudil nás. A čo hovoril?
Hovoril, že to narodil nový král, Boží syn Ježiš. Pozrite, čo je to tam na nebi, aká zvláštna hviezda. Táto hviezda tiež zvestuje o mníchu. A kde ho nájdeme? Čo budeme robiť? Nespí, kráčaj za svetlom, a nájdeš Boha, lásku svoj cieľ. Kým aniel spieva, čaká nás Ježiš, choď od nás všetkých radosnú zvon. Ježiš je tu, láska je tu, sem poďte ľudia, život je tu. V ďalkých východných krajinách žili trajaká. Boli určite vzdialní, čítali knihy, skúmali svet a keď zistili niečo nové, nedalo im to pokoj, až kým to nevyriešili. Všude mal jeden, druhý, tretí. Prečo tak? Je to tak, tak si odhodujete. Grašpár, zdravím ťa, Melika, zdravím aj teba, Baltazar. Čo tu robíš? Hladím, skúmam, oblohu pozerám, čo tu tá hviezda znamená. Veď preto sme prišli za tebou, kniha, sme o nej čítali, že s ňou má svet prejde kráľ. To je málo, musíme zistiť viac. Židia podľa proroka Daniela práve teraz očakávajú narodenie Spasiteľa. Narodí sa Mesiáš, kráľ, a pomôcť treba poznať a vítať. A keďže je kráľom, treba si ho aj uctiť. Gašpar, Melichar, Balthazar, nesíme Ježišovi dar, púšne teplo vnášame, aj zasnežené stajáme. Za hviezdou putujeme, spasiteľa hľadáme. Nedáme sa vystrašiť nikým, ničím znechutiť. A keď ho raz nájdeme, prídeme vám oznámiť. Kráľom vniesla žiara hviezdy do duši nepokoj. Rozmýšľali, študovali, skúmali a zistili, že je to hviezda nového kráľa. Herodes sa dopočuje, čo sa deje. O hviezde, o pastieroch, aj o troch kráľ. Radca. Hneď mi zavolaj najsčítanejšieho radcu. Ako si želá všetko. Dal som si ťa zavolať, aby si mi vysvetlil, aké chýry sa to šíria o údajnom novom kráľovi. Naozaj sa to tam píše? Pane, pred bránou čakajú traja cudzinci. Nemali by byť u nás z novej cesty. Nech vstúpia. Buď pozdravený, naša kráľovská vita. Pochádzame z ďalekého východu. Mnoho dní zvieme o cestách i necestách. Čo odo mňa žiadate?
Ako vám môžem poslúžiť? Hviezdy sú odávno znamenie pre národy. Prezrádzajú nám nové udalosti, ktoré sa iba stali. Dočítali sme sa, že sa má narodiť nový židovský kráľ. Tak aj vy? Aký kráľ? Ja nie som skutočný kráľ? Na pozrieme hviezdu. Píše tak, že to bude hviezda Mesiáša. Pozývam vás k môjmu stolu. Aj ja hľadám nového kráľa. Čo o ňom viete? Kráľovstvo, ktoré založí, má byť kráľovstvom pokoja a lásky. On nebude panovať v ničom duše. Jeho budú poslúchať maličky a podriadené ho budú. Vietor, slnko a noc. Chcem mu aj nič dať čest a dať mu naše zajíc. Kde ho máme hľadať? Ja neviem, ale pokojne ho hľadajte v mojej krajine. A ak ho nájdete, príďte mi oznámiť, aby som sa mu mohla aj ja pokloniť. Mesto ako Betlehem. Pán Ježiš sa ale narodil v tú noc, ďaleko od ľudí, v samote. Čudujú sa králi, čudujú sa pastieri, aj Herodes. Král sa narodil v maštálke. Všetky ľudské srdcia vypadli, nie daj.
Vítaj